Toto by mohla byť izba ktoréhokoľvek malého chlapca. Lenže nie je. Je to izba jedného konkrétneho malého chlapca, ktorý sa volá Christopher Robin. Tento Christopher Robin má veľmi živú fantáziu, nehovoriac o zvláštnej schopnosti zbierať rôzne veci. Veľké, malé, lepkavé, avšak najradšej zo všetkého má plyšové zvieratká. Á, tu ich máme. Šarmantná a výstredná zostava postavičiek. Jeho najlepším priateľom spomedzi nich je medveď zvaný Macko Pú, alebo len Pú. Zažili spolu mnoho nezvyčajných dobrodružstiev a všetky sa odohrali priamo tu, v 100-akrovom lese. Zázračné miesto, práve tam sa Christopher Robin hrá. Ty tiež môžeš prísť, tak neváhaj, tam už nikdy nie si sám. Tam somárik býva i jáčik, a kanga a malý rúd. A tiger tiež, aj prasiatko, králik, sova tiež, a nakoniec náš Macko Pú. Náš Macko Pú, náš Macko Pú, bacuľatý, plyšový, páperový. Náš Macko Pú, náš Macko Pú, pojašený tvor Macko Pú. Náš Macko Pú, náš Macko Pú, bacuľatý, plyšový, páperový. Náš Macko Pú, pojašený tvor Macko Pú.